Slovenska. Dobrý deň, tu je Karol Polák. Gabko, prosím vás, povedzte nám, ako ste sa postavili k tejto zvláštnej úlohe pod českými a pravda, že aj slovenskými krčmami a českými a samozrejme aj slovenskými pivami. Odovzdávam slovo Gabkovi Zelenajovi. Gabko, ideš? Ďakujem. Áno, vážení priatelia, vidíte pretekára, Maďarka nasadeného zo stáje Šamorín. Áno, nasadený na preteku majstrovství Európy, krájaní lepšok kolena, či rebra. Bože, taký som už unavený z týchto pretekov, že už ani neviem, aké to je meso, ale to je jedno. Vidíte, filigransky to napichol na ľavú ruku, teda vidličku, hej. Nožičkom to krájal, urobil taký jemný rez, teraz si to tak dáva do pusy. 5-krát to prežúva na jednej strane, potom 5-krát na pravej strane. Áno, nech to stravu dobre rozmielni, spravodne. Dobre, sajeme to trošku v korení, či čo to je? Svinia jedna štípe, to je asi chred. Dobrý materiál, štípe jak fras. Ťažko sa mi bude komentovať, nevadí, zajme to chvíľučku. Odozdávam Karlovi Polákovi, zase máme nejaké problémy. Ďakujem, Gabko, ďakujem. Vidím, že s tým bojuješ veľmi statočne vidím, ako filigránsky krájaš. A aj chren, ktorý ti nechutí, dávaš si do tých úst a vyhrávaš oprosia, vážený priatelia, oprosia vyhrá